Dneska sme tu s Pavčím, ale sme nové dačke. Počujete tú diskotéku? No, púšťajú Šimonovi susedovi. Susedovci. No, tak. Tak dneska ideme sa hľadať s Pavčím. Hej. Šimon tu není. Tak mi sa nabilášiť, alebo tak, lebo má pred domov štvorkolku, nevieme prečo. No, Na vozíku. dajte, že ťa odberajú, aj? Iba väčšin blbosti robí. Hej, vždycky. Iba na dvore, tam. Máme zadarmo hudbu. To by musel byť hlasnejšie, aby to bolo taký zložité. A teraz takýto reprak veľký. Čo mňa? Koľko bližšie k plotu, aby to bolo počuť. Dajte zatiaľ like. Veď teraz natočím šortky. Taký dlhý. Môžeme taký šort, že ako natáčame koniec videa. Alebo taký žratí šort. Maxo ináč, ešte že má Cordeliosa. Som dostal v Brawl Stars taký skin, jak sa to volá? Jak sa to volá? Taký kôň modrý. Kôň modrý, No? Nevieš? Del Primo. Nie, kôň. Ale tam taký... Ja neviem, že či to je skin na niečo. Sa tu krúti. Super bude sa... Ranger Block. No to hej. Či... Ten blok, čo má... A Šimon. No, a to čože? Už ide. Už je tu Šimon. Tam to je Šimon už. Až. Psychopat.